Čo mi poskytol, viete, o kom je reč, kvalitnú domácu slivovicu, ja ju niekde nájdem, 56%. Kniha má názov Démon chlast. A ako sa hovorí, klín sa klínom vyráža, tak poprosím všetkých týchto mojich hostí a ľudí, ktorí mi pomohli, aby toho démona vyhnali s týmto démonom alkoholom. Jožko, je to v tvojich rukách. Ja si čupnem to, dobre? Dovolím, môžeš po hlave, kľudne. Po tej posej. Jano! Ona ma zabliekuje, zase bude smrtiť od hlasu. Môžem? Jožko! Takže, dámy a páni, milí priatelia, krstím túto knihu, preto aby sa... Nemusíš, ja som to, zjedili. Krstím túto knihu, aby sa jej darilo. Ale nielen knihe, ale aj Janovi. Zatlieskajte! Ďakujem veľmi pekne. Super, veľmi pekne vám ďakujem všetkým, veľmi si to